To je obyčajný kľúč s kľúčenkou z Anglicka, špeciálna, originál, iba z takého sa dajú štartovať počítače, uprednostňujem. Predvedieme vám to. Počkajte sekundu. Špiny. Aha. Budeš ticho. Daj sem na toto. Hasta la pista žide. Stopni to už. Ok, nie. No je vidieť. Zatočí, Enermax Magma, máme Noctua, voláka, neviem jaká. To sú oné HyperXy Kingstony, základná deska, Asus Q5, Q Pro Turbo. A tak no, však sa orlákovi. Stop.